Teraz si ukážeme, ako si spravíme prihlášku do zdravotnej poisťovne Dôvera. Opäť sme na stránke vyberpoisťovňu.sk, nájdeme si Dôveru, tuto vidíme prepoistiť sa do Dôvery. Klikneme a môžeme vypisovať teda prihlášku. To znamená, že dáme buď poistiť seba alebo dieťa, dáme poistiť seba, štátna príslušnosť Slovenska, dôvod prepoistenia dáme, že mením poisťovňu, alebo vrátil som sa zo zahraničia. V tomto prípade dáme, že mením poisťovňu. Súčasná zdravotná poisťovňa, zvolíme našu súčasnú zdravotnú poisťovňu, dáme napríklad, že takto, zvolíte si vaše telefónne číslo, e-mailovú adresu a dáte pokračovať. V ďalšom bode, teda v druhom bode, treba osvetiť občiansky preukaz pre overenie totožnosti toho, že sme to teda ozaj my. Dáme povoliť, načítame náš občiansky preukaz, chvíľku s tým nehybte, ono vám to samo odfotí, takže predná strana, teraz zadná strana, takisto samo vám to odfotí. Super, takže máme tu naše údaje, ktoré sme vyplnili, občiansky preukaz je nahratý, tuto vidíme teda naše údaje, OK, super. V treťom bode si zvolíme, kto za nás platí naše zdravotné poistenie. To znamená, klikneme na to a bude to zamestnávateľ, alebo sme to my ako živnostník, alebo sme to my ako samoplatiteľ, alebo keď je to niečo iné, tak si zvolíme štát a vyberieme si kategóriu. Ak napríklad študujeme, tak dáme študujem, alebo som doma s dieťaťom, som na dôchodku, som nezamestnaný. Vyberiete si, čo potrebujete. Napríklad dom, dám, že som doma s dieťaťom. Druh starostlivosti, materská, rodičovská, alebo starám sa o dieťa do 6 rokov. Tak dám, že rodičovská dovolenka napríklad. A teraz si len vyberieme, že kam nám pošlú kartičku poistenca. Takže buď si zvolíme na našu adresu trvalého pobytu, alebo si dáme na pobočku a prídeme si pre našu kartičku poistenca tam. Takže zvolíte si, čo potrebujete a dáte pokračovať. Štvrtý bod je spôsob do určenia prihlášky. To znamená, že zvolím si spôsob, ktorým chcem tú prihlášku podpísať. Najlepší a najjednoduchší spôsob je digitálny podpis, tak ako to je vždy. To znamená, že dáte podpísať teraz, presmeruje nás to krásne priamo rovno na podpis, kde vlastne keď dáme krížik, tak vidíme prihlášku, ktorú sme si vypísali a keď dole klikneme na kliknutím na podpíšeme, tak vlastne to už len podpíšeme, dáme potvrdiť a to je vlastne všetko. Prihláška bude úspešne podpísaná, príde vám potvrdenie na e-mail a tým pádom do konca roka máte teda svoju aktuálnu zdravotnú poisťovňu. V decembri vám príde nová kartička z Dôvery a od 1.1.2027 máte automaticky Dôveru a všetky benefity, ktoré vám poskytuje. To je všetko. Keby máte nejaké otázky, kľudne nám napíšte alebo zavolajte. Pekný deň.